Janko, veľa rozhovorov si urobil s absolventami tvojho terapeutického programu alebo terapeutickej metódy príbeh. A teraz si na opačnej strane. A budem sa pýtať je teba, ako sa cítiš v tejto role. Naozaj to myslím, že prvýkrát, kedy som v tejto opačnej. A dokonca ten pocit je naozaj úplne špeciálny. A vlastne už nejakú dobu mám potrebu, aby byť aj na tej strane, kde odpovedám na otázky. Takže sa na to teším. Tak poďme k príbehu. Najskôr k tomu tvojmu. Keby bol tvoj životný príbeh film, tak teraz práve si v akej scéne? Čo sa tam deje? Teraz som v scéne, kedy s vďačnosťou vraciam to, čo som dostal. Čiže máme niekde možno, že určite za polovicou toho príbehu, tak to vnímam. A tá prvá polovica bola o tom, že som skúšal, hľadal, učil sa. A teraz sme vlastne v tej časti, kedy s vďačnosťou odovzdávam to, čo som sám dostal. A vieš, aká je cesta hrdinu? To je ako keby taký popísaný systém, podľa ktorého sa inak píšu knihy, podľa ktorého sa točia filmy, že taká archetypálna cesta toho hlavného hrdinu, koho má pri sebe ako svojho učiteľa, koho má pri sebe ako toho svojho nepriateľa, ktorý je v zásade tiež učiteľ, akými skúškami prechádza a tak ďalej. Keby si sa pozrel znova na ten svoj život, tak čo si ty bol za hrdinu doteraz a kým sa stávaš? Doteraz, keď hovoríme vlastne o celom živote niekde od počatia, tak asi som bol hrdina, ktorý hľadal. A ktorý mal šťastie na všetko možné a vrátane veľkých učiteľov, a to teraz nemyslím v takom tom súčasnom zmysle slova, ale ja som naozaj aj zažil učiteľov veľkých spirituálnych majstrov, z ktorých niektorí stále ešte žijú a niektorí už odišli na druhú stranu a naozaj to boli, že veľké osobnosti, veľkí ľudia, ktorí proste vedeli robiť veci, ktoré nikto iný nevedel a ja som sa mohol od nich priamo učiť. To znamená, že naozaj ten život obsahoval toto všetko možné a ja som si to chvíľu nevšímal a potom ma to stále viac a viac priťahovalo, až som proste úplne prepadol vášni toho, že som to skúmal a kladol som si tie základné otázky znova a znova. A dnes ten príbeh sa vlastne prevalil do toho, že mám pocit, že viem a mám potrebu a viem odozdávať niečo z toho, čo som sa naučil. A to je okrem iného aj tvoja terapeutická metóda príbeh. Prečo vlastne si ju pomenoval príbeh? No, tak terapeutická metóda vlastne vznikla ako jeden ako keby, povedal by som, že možno bočný produkt môjho spirituálno-filozofického a neviem akého skúmania bytia a existencie. Pretože vždy ma to aj ťahalo k tomu, aby som ľuďom pomáhal. Vždy som sa snažil pochopiť, čo je tým esenciálnym zdrojom toho, že človek má zdravotné, alebo psychické, alebo vzťahové, alebo nejaké iné problémy. A vlastne vždy som aj pôsobil, alebo roky som pôsobil 30 rokov, 25, som vždy pôsobil ako niekto, kto sa chcel posadiť oproti niekomu, kto má problém a vedieť mu pomôcť. A v rámci toho, vlastne z toho penza, toho môjho výskumu všetkých možných spirituálnych, náboženských, filozofických a neviem akých systémov ohľadne existencie vlastne vznikol postup, vznikla metóda, ktorá sa aj počas používania trošku ešte dobrusovala a tá metóda vlastne dneska je hotová, dneska ju učím a volá sa príbeh preto, lebo tak prenesenom slova v zmysle, že za každou vecou, ktorú dneska prežívaš, je nejaký minulý príbeh.
ktorý ovplyvňuje, determinuje to, kým si, čo ťa kde boli alebo neboli, či si smutná alebo máš radosť, aké máš vzťahy, to všetko má nejaký prvotnú príčinu, ktorú ja vnímam v nejakom zážitku, v nejakých okolnostiach, ktoré ten človek prežil. Preto je to príbeh. Hovoril si, že si veľa skúmal a ja ťa poznám dlho a viem, že stále skúmaš, že len čo vrtaš a pýtaš sa a tak ďalej. Ale tento tvoj príbeh, táto metóda je niečo, pričom si pri jeho tvorbe si čerpal z niečoho, alebo to zrazu osvietilo? Áno, že povedzme, že ma osvietilo niekoľkokrát, keď tá metóda bola hotová a skutočne vlastne som čerpal z niekoľkých takých zaujímavých vzorov. V prvom rade som čerpal zo základov, z princípov šamanizmu, čo je také, možno to vyzerá na prvý pohľad kontroverzne, ale ja každému hovorím, že ak to nie, hej, kto? Freud nečerpal zo šamanizmu, Jung to nerobil. Tak na bývalého právnika je to trošku áno, mimo cesty. Ale povedzme, že ja môžem o sebe povedať, že síce som aj právnik, aj ekonom, aj inžinier elektrotechniky, ale okrem iného mám veľmi vysoké šamanské vzdelanie, hej, čo veľmi, veľmi vysoké, možno jedno z najvyšších, aké sa vôbec na planete dá získať. A čiže mám to naozaj akože celkom zažité, aj som to praktizoval, aj to proste funguje a vždy som sa k tomu stával skôr tak s otázkou, že prečo, hej. Vždy som sa nenechával fascinovať tou časťou, že wow, že to je úplne iné ako ostatní si myslia, že to funguje. Ale skôr som sa pýtal, že jak je možné, že to funguje, že ako je to vôbec možné, hej. A vlastne z týchto otázok, tohto skúmania vlastne vznikali nejaké závery, ktoré som si potom prenášal do tejto supermodernej metódy príbeh, ktorá vlastne je metódou uzdravovania traumatických príbehov. Čiže jeden zo zdrojov bol šamanizmus, hej. Tam je taká veľmi zaujímavá technika na liečenie, veľmi silná, zaujímavá a vo všetkých šamanských kultúrach sa používa. Tá technika sa volá, že návrat časti duše alebo stratenej časti duše. A potom som veľkú časť tej metódy čerpal povedzme, nazvime to, že z kresťanskej mystiky. Inak povedané, a dúfam, že tým neurazím nikoho, je, že to volám kresťanská mystika. Nie je to úplne dôležité, jak sa to volá, ale jedná sa vlastne o učenie jedného z najvýznamnejších liečiteľov 20. storočia, ktorého volali Daskalos, ktorý žil na Cypre. Dodneska jeho dcéra vlastne jeho učenie ďalej šíri veľmi úspešne a on ma vlastne naviedol na nejaké myšlienky, ktorými som pochopil, cez ktoré som pochopil, alebo som si utvoril nejaký názor na to, ako funguje človek a jeho prežívanie. A potom som časť v tej metóde zobral z hlbokého pochopenia nejakých, povedzme, že metód čarodejov Nového Mexika, a konkrétne z metódy, ktorá sa volá rekapitulácia, ktorá pracuje s energiou zážitku. A vlastne takýmto spôsobom som to poskladal a na konci som už len doplnil niektoré závery z najmodernejších výskumov kvantovej fyziky, ktorá hovorí o nejakých zdrojoch, od ktorých sa vlastne výber toho, kam padne častica, keď ju pozorujeme, odráža. A vlastne tak som vlastne uzavrel celú tú metódu do toho, že dneska je to metóda, ktorú sa môže naučiť každý, aj ten, kto nemá tieto moje výskumy za sebou a nevenoval tomu toľko desiatok rokov. Čiže dneska sa viem posadiť a viem postaviť a povedať niekomu, tu si sadni a naučím ťa, ako to robiť. Nemusíš o tom vedieť nič viacej ako to, čo ti poviem. Bude to trvať pár dní a bude z teba hotový terapeut na liečenie traum. No ja tam vnímam pre teba veľmi dôležité slovičko prečo v tomto celom, že úplne kľúčové. A ako si rozprával, mi napadol pre mňa naozajstný majster a velikán Leonardo da Vinci, ktorý vlastne tvoril tak, neviem, či vieš, že on vlastne pozoroval. On pozoroval let vtáka,
narodenie mláďata. On vlastne pozoroval tú prírodu, ten svet okolo seba a pýtal sa, že prečo sa to deje, ako je to možné, že ten vták je schopný vzlietnúť, ako je to možné, že sa to dieťa vyvíja v tom brúšku, ako je možné kopa iných vecí. A vlastne tým pozorovaním, skúmaním prichádzal na odpovede. A mne to príde veľmi, si dovolím povedať, že je tam istá podobnosť s tým, čo ty robíš. A preto sa ťa chcem opýtať, že prečo príbeh funguje? Prečo tá metóda funguje? No k Da Vincimu poviem, že mi je veľmi blízke to, ako to robil, lebo vlastne veľmi podobne, a to je asi jedna z ciest, ako človek môže prísť k nejakým záverom, je, že sa pýtaš prečo, ale takéto veľké prečo, až do hĺbky, hej? Že nie, že preto, lebo slnko vyšlo, ale prečo vôbec slnko a prečo vyšlo, hej? A prečo funguje metóda príbeh? No podľa mňa funguje preto, lebo odstraňuje tú príčinu tým istým nástrojom, ktorým tá príčina vznikla. Čiže ak máš dneska, poviem to, že náhrubo, že máš traumu zo znásilnenia, ktoré sa ti stalo pred 10-20 rokmi, tak metóda príbeh použije ten istý nástroj, ktorým tá trauma, to prežívanie, to tvoje ľudské vedomie vytvorilo tú traumatickú bolesť, ktorú proste si nesieš roky za sebou, tak vlastne tá metóda príbeh používa ten istý nástroj, to isté vedomie, tie isté postupy a vlastne preto je vlastne 100% účinná, že dokáže tomu človeku pomôcť. Čiže tým, že sa použije to isté. A ty veľmi často, keď rozprávaš, používaš ten termín trauma. On aj začína byť spoločensky taký celkom rozšírený, aj vďaka Gáborovi Maté. Ako ty pracuješ inak s tou traumou? No, Lebo v čom si sa napojil na Gábora Matého? Áno, mne Gábor Maté veľmi sadol. Pred tým, ako prišiel do Bratislavy, som ho len veľmi tak akoby okrajovo vnímal, lebo som proste nemal to šťastie natrafiť na jeho knihy. A v nejakom momente, keď som si uvedomil, že máme tu takéhoto velikána, som sa zapojil do toho a na online som si pozrel to jeho vystúpenie a začal som čítať jeho knihy, som si povedal, že wow, že ten chlap proste robí pre mňa robotu, ktorú ja veľmi potrebujem, lebo on hovorí to, čo ja hovorím 20 rokov, ale jeho je počuť, lebo je proste, ja neviem, vyše 20 rokov starší, mal viacej času, okrem toho je uznávaný lekár a je autor kníh, to tiež proste svojím spôsobom veľa zaváži na to, aby tie jeho slova boli vypočuté. A hovorím si, že to je presne to, čo potrebujem, lebo presne toto je to, čo si myslím aj ja. A on povedzme niekde končí tým, že definuje traumu a jej príčiny a hovorí, že a toto možno nie je možné úplne uzdraviť bez nejakej šťastnej náhody. A ja tam s úplným súhlasom za tie jeho slova, ktoré povie potiaľ, to súhlasím a potom hovorím, že ale ešte sa dá ísť ďalej a ja mám plánovitý, konkrétny spôsob, ako akúkoľvek traumu uzdraviť. Preto je vlastne ten výraz trauma aj pre mňa dôležitý. Trauma je proste emocionálno-mentálna energia, ktorú človek vytvorí v momente tzv. Traumatického zážitku. Čiže trauma nie je znásilnenie, ale trauma je to, čo prežívaš pri tom znásilnení, čo v tebe zostane na tej, povedzme, že duši a mysli a tele. A to všetko je trauma. Trauma samostatne, to slovo znamená rana. Gábor Maté nazval dve typy traum. Tá trauma s veľkým T, že sa stalo niečo, čo sa stať nemalo. Trauma s malým T, že sa nestalo niečo, čo sa malo stať. Pristupuješ aj ty k tomu, že je niečo, že inak trebárs pracuješ v rámci tej metódy príbeh s tou traumou menšou a väčšou? Čiže nepristupujem k ním iným spôsobom. Pre mňa to je stále trauma. Je jedno, či je tá intenzita menšia alebo väčšia. Ale si myslím, že to rozdelenie má zmysel. Poviem, prečo má zmysel. Má zmysel pre ľudí. Lebo normálne, keď človeku povieš slovo trauma, tak on si za tým predstavuje naozaj nejakú vraždu, znasilnenie, neviem čo, zavretie, proste zamknutie do pivnice na týždeň, do tmy. Alebo na druhej strane je to tak už rozšírené slovo, že už každého traumatizoval
Hej, každý má x traum na dennej báze. Vieš, čiže aj sa to profanuje. Áno, ale ja som myslel, že nie je to už, že keby si to zobral na 100% ľudí, tak proste táto proste hladinka síce tam je a my ju vnímame, keďže sme proste z branže, ale ona je proste, sú to malinké časti. A to znamená, že vlastne je dôležité pochopiť, že traumou môže byť aj niečo, čo za traumu naprvu nepovažujeme, hej. Napríklad to, že naša mama bola taká trochu chladná, hej. Môže z toho vzniknúť trauma, no jasne, hej. A teraz ako není to o tom, aby sme osobitne, ja neviem, vytvárali hnev voči chladu matiek, hej, ale iba to je vlastne nástroj pochopiť, že toto môže ovplyvniť našu budúcu psychiku. Keď sa bavíme o tom, že tá trauma je vlastne určitým spôsobom zranenie, ktoré sa v nejakej podobe, neviem, či zahojilo, ale je tam proste nejaká jazva a to tkanivo, keby sme sa bavili, že to je zranenie, berieme nás celých, tak je tam jazva a nejakým spôsobom si to miesto možno chránime. Ako sa prejavuje v priebehu života takéto zranenie, ktoré na prvý pohľad už nie je? Alebo ho vnímame, že je možno vyliečené, neriešime ho. A akým spôsobom sa dá vyliečiť? Čiže ako sa prejavuje? No v prvom rade sa môže prejavovať aktívne. To znamená, že my vlastne z tejto traumy, ktorú si možno ani nepamätáme, budeme v určitých konkrétnych situáciách života určitým konkrétnym spôsobom reagovať, ktorý môže byť patologický. Hej? Napríklad budeme vybuchovať do zúrivosti, ktorú nebudeme chápať, alebo budeme mať úzkostné stavy, ktoré nebudeme si vedieť logicky vysvetliť, alebo budeme mať pocity hlbokého prepadu, smútku, depresie. Všeličo to môže byť. Ale za všetkým je príbeh. A môže sa to prejavovať aj pasívne, a to tak, že máme taký celoživotný mood. Ako keby, ja som to čítal teraz nedávno v jednej krásnej knihe, že napríklad dieťa, ktoré zažije traumu ako prenatál, to znamená ešte v brúšku svojej mamy, tým, že tá mama niečo prežíva, sa vlastne stane človekom, ktorý v tom živote nekreslí na biele plátno, ale napríklad na jemne žlté, hej? Čiže ak tá mama mala nejaké smútky alebo volačo, tak to plátno toho človeka, ktoré by malo byť žiarivo biele a kde on tými svojimi farbami života na to kreslí ten svoj príbeh života, tak to plátno bude jemne žlté. A ty sa ma možno opýtaš, či aj toto viem urobiť, a ja ti poviem, že áno, aj to sa dá zmeniť, aj keď sa to stalo v čase, na ktorý si ten náš klient nevie spomenúť. Janko, ty si povedal, že keď k tebe príde človek odhodlaný alebo otvorený tejto terapeutickej metóde, s tým, že sa ju chce naučiť, aby mohol ďalej pomáhať, tak ty aj niekoho, kto nemá za sebou nejaký proste príbeh akademicky iný, nejaké iné vzdelávanie, tak si schopný ho pripraviť, aby on bol naozaj schopný terapeut. Áno. A keď si vezmeme absolventov akademického vzdelávania, psychoterapeutov, psychológov, tak ktorí sú teda psychoterapeuti a my sme terapeuti. V čom vnímaš medzi nami možno taký rozdiel a opodstatnenosť obidvoch profesí? No, tak v prvom rade my sme ako skupina terapeutov otvorení tej spolupráci a ja aj nachádzam určité momenty, kedy mi vyhovuje, že mi príde klient po tom, čo si odsedel nejakú psychoanalytickú a opakujúcu sa terapiu s tým, že proste tam rozprávali o veciach, o ktorých sa v psychoterapii rozpráva. Ja si myslím, že teraz je práve ten čas, aby sme sa prepájali navzájom v jednotlivých profesiách a prístupoch, lebo ako si vravel, že v rámci každej profesie ten klient môže niečo získať, nejakú hodnotu a ono sa to dá proste veľmi pekne vyskladať. To znamená, že keby si sa ma opýtala o spolupráci s lekármi, vyslovene múdr, hej, niektorí hovoria fantastické výsledky, môžem vám poslať klienta? Koľko ich je? Je ich pár, ale sú. A vnímaš nárast?
Áno, myslím, že áno. To znamená, že vlastne tým, že máme vyliečené úspešné tie psychické alebo psychosomatické príčiny chorôb, s ktorými ten lekár u toho pacienta bojuje, tak ten lekár, ak to naozaj je ochotný prijať, tak to príjme s radosťou. To znamená, že ak mi prinesie lekár pacienta, ktorý má napríklad potravinovú intoleranciu a ja nájdem tú príčinu, tú pôvodnú psychickú príčinu, ktorú rozpustím, ten zdroj bolesti a vrátim mu pacienta, tak ten pacient bude na liečbu toho lekára povedzme reagovať 10-krát lepšie. Alebo stratí sa chronicita. Nebude sa to už opakovať. Ten lekár mu podá proste tú liečbu a zrazu sa to vylieči ako akútny stav a už sa to nevráti. A ten rozdiel je v tom, že vlastne není tam ten psychický zdroj pôvodný, ktorý spôsobil tú chorobu. A ktoré stavy si vlastne není schopný terapeutickou metodou príbeh vyliečiť alebo zlepšiť? Nie som schopný zlepšiť stavy, v ktorých ten pacient alebo klient nevie so mnou komunikovať. To znamená, že neviem vyliečiť kómu. Proste keď mám komatického pacienta, neviem s ním rozprávať, nemáme tú konštrukciu, kde sa na mentálnej úrovni začneme rozprávať, to sa nedá, hej. Ale rovnako, síce nie koma, ale môžeš mať pacienta, ktorý nie je ochotný sa rozprávať o svojej minulosti, alebo nie je ochotný skúmať svoje aktuálne prežívanie. To všetko by som potreboval. A to znamená, že vlastne metóda má tieto obmedzenia. Hej? Ale zase na druhej strane obrovské množstvo ľudí, ktorí chcú a môžu si tým pomôcť. Hej? Čiže vlastne potrebujem od toho klienta určitú súčinnosť v tom, že ochotný prísť rozprávať sa, alebo schopný. Hej? Čiže keď leží proste v kome, tak to asi nepôjde. A mimochodom veľmi ťažko s niekým, kto je na drogách, hej? Lebo tam tá komunikácia bude viaznuť a bude vlastne ovplyvňovaná, ale napríklad po úspešnom zvládnutí tej drogovej závislosti veľmi vieme pomôcť tomu človeku s tým, čo bolo vlastne prvotným zdrojom toho, prečo tú závislosť na úrovni psychiky v súlade s tým, čo hovorí Gabor Mate. Sme pri traume. Presne tak. Prečo mu vznikla. Ty hovoríš, že terapeutickou metodou príbeh si schopný, vieš liečiť psychické aj fyzické zranenia, stavy, problémy. Čo ešte? No, môj výskum vlastne skončil v tom, že som vlastne stanovil takú paradigmu, taký predpoklad, že všetko má nejaký jeden zdroj. A skutočne vlastne na konci som vlastne došiel k tomu názoru, že ten zdroj, tá esencia je skutočne iba jedna. Je jeden zdroj, z ktorého môže vyrásť zdravotný problém. Z toho istého alebo toho istého typu zdroja môže vyrásť psychicky, môžu vyrásť problémy vo vzťahoch, môžu vyrásť pocity menej cennosti, môžu vyrásť všelijaké tie múdy takého nejakého nastavenia úzkostného, neviem akého, smutkového a podobne. Hej. Vrátane toho, ako sa ten človek napríklad presadzuje v živote, aký je, ako ho ten svet vlastne prijíma alebo neprijíma, či je úspešný alebo neúspešný. To všetko má jeden typ zdroja. Môžeme povedať, že je to tá trauma, hej, malá, veľká, to je v podstate jedno. A preto vlastne hovorím, že keď viem ja uzdraviť tú traumu a som dosť dobrý na to, aby som našiel tú konkrétnu, ktorá má vplyv na to, s čím klient prichádza ako s problémom, tak vlastne mu to pomôže. Ten zdravotný problém na fyzickom tele vlastne vychádza jednoznačne z dôvery v psychosomatiku, čo je dneska aj mainstreamovo potvrdené. To znamená, že v rámci zdravotného vlastne tam je dôležité hľadať akoby psychický zdroj problému, ktorý sa somatizuje, čiže prejavuje sa telesne. Čiže takto sa tam vlastne dostalo aj to, že sú to aj zdravotné problémy. Nie sme lekári, my neliečíme ten problém, že niekto má, ja neviem, nejaký zápal v tele alebo bolavé koleno. My odstraňujeme psychické príčiny, ktoré potom, keď sú odstranené, tak sa to telo viacej otvorí do toho, aby tá medicína vedela s ľahkosťou pomôcť. Hovorím, že úplne typické je, že sa stratí chronicita.
Ty veľa rozprávaš aj o zraneniach duše, dokonca si prišiel aj túto s vlastnou metódou práce s nimi, ale teraz daj nám do súvislosti traumu a tie zranenia duše. A ja som mal také šťastie v zraneniach duše, že som mal okolo seba ľudí alebo človeka, ktorý ma na to upozorňoval, že aha, tuto je nejaká Lise Bourbeau, ktorá o zraneniach píše a vlastne ma akože postrkovala proste furt dokola. Až som sa tomu venoval a trošku ma to tak zaujalo, že je to fakt ako zaujímavé. Ináč nie je to žiadna novinka, ako Lise Bourbeau to popísala ľudským spôsobom, ale sú to veci o mnoho staršie, ktorými sa zaoberali napríklad Freud vo svojej vývojovej psychológii, potom to skúmali ďalší, Reich, Loven, proste je to niečo, o čom sa vedelo aj pred Lise Bourbeau, ale ona dala tomu ľudský šac, popísala to ľudskými slovami, nie neznámymi cudzími proste výrazmi. Mal som šťastie, že som sa na to musel pozrieť a vlastne došiel som k tomu, že veď existuje možno riešenie, existuje možno pohľad, ako by sa dalo toto nastavenie, ten tiež múd, to systémové žitie v zranení konkrétneho druhu, tých druhov je 5, vlastne instantne vyriešiť na jednom sedení. To sedenie síce trvá povedzme 3 hodiny, ale určite je to menej, ako sa s tým roky vlastne nejako v živote stretávať. Sama Lise Bourbeau vlastne hovorí, že takéto liečenie trvá celé roky. Hej? No vlastne vytvoril som nejakú takúto metódu. A ako súvisí metóda príbeh s metódou na zranenie duše? A trauma so zraneniami. Áno, ako to súvisí? No súvisí to tak, že súčasťou toho sedenia, kde sa to zranenie duše uvoľňuje, rozpúšťa, uzdravuje, je aj práca s nejakými príbehmi, ktoré vlastne to nastavenie podporujú. Čiže je to tak a vlastne už som dospel až tak ďaleko, že som vlastne tú metódu liečenia zranenia duše nazval, dal som jej názov a volá sa, že nový plán. Nový plán liečenie alebo uzdravovanie zranení duše. Ale čo taký človek, ktorý sa treba so zraneniami duše nestretol, ako môže on zavnímať treba, že nejakým z tých 5 trpí, prípadne viacerými? Vieš, čo sú také nejaké príznaky? Veľmi často sa to prejavuje vo vzťahoch. Veľa ľudí chodí kvôli vzťahom. Aj muži, ale hlavne ženy, ale aj muži chodia. A proste naozaj sa to prejavuje v tej interakcii. Napríklad, keď žena má to opustenie, tak ona vlastne sa cíti byť opustená v každom momente, v ktorom ten partner ju doslova fyzicky neobjíma a nemá jeho plnú pozornosť. Hej. Čiže napríklad takto to môžu získať. To môže byť taký stav, ale môže byť napríklad sa to prejavuje tým, že partnerka príde a povie o svojom mužovi, že vieš, že akože ja ho mám rada, ale on je taký suchý, on je taký chladný, on je taký vždy správny. Hej. Ja jej poviem, že asi má krivdu, hej. A ona potom sa mi ho snaží doniesť a ja jej poviem, dobre, dones ho, ale že poď aj ty, lebo máš nejaký dôvod, prečo si práve toto do života vybrala. Čiže potom vlastne takto to môže vzniknúť, no. Na základe toho, čo si už robil so stovkami, tisíckami klientov, mne by zaujímalo, či by si bol schopný pomenovať zranenie duše Slovákov. Či sa to dá vôbec? Áno. Áno, dá sa. Čiže aj samotné akoby národy môžu mať akoby typické zranenia. Slováci majú kombináciu opustenia a poníženia. To je úplne jednoznačné, hej. A rovnako ako napríklad Taliani podľa mňa majú kombináciu opustenie zrada. Hej, Japonci majú silnú zradu, preto oni riešia tú česť a tú samotnú. Poriadok, systém, rešpekt majú oni. No dobre, a ako sa to, teda keby sme sa hýbali v týchto termínoch zranenia duše, ako sa to prejavuje na nás Slovákov, že si to nesieme?
To, že máme opustenie zradu? Opustenie sa prejavuje tým, že sme veľmi emocionálni. Poníženie. Poviem k obidvom, Okay. že opustenie sa nám prejavuje tak, že sme veľmi emocionálni. My sme emocionálnejší ako napríklad Češi, emocionálnejší ako napríklad Ukrajinci, Rusi a neviem, Poliaci. Už ani nehovorím o Anglosasoch. Hej. To je úplne niekde inde. To znamená, naozaj tá naša zaujatosť emóciami je z opustenia takého systémového, celonárodného. A poníženie, no my sme vždy pripravení hľadať, v čom sme slabí, malí a nedostatoční. Hej. Odtiaľ je vlastne aj takéto nastavenie obete, keď to tak môžem povedať? Obeť môže byť aj z iných, môže byť aj z iných, ale áno, že obeť je proste niečo, čo ako celkom radi vybrujeme ako Slováci, ale to ešte nemusí byť poníženie. Poníženie je to, že vlastne z obete sa stane to, že cítime nízku sebahodnotu. Ale máš národy, ktoré keď sa stanú obeťou, tak narastú do zúrivosti a bojujú. Hej? Áno. Alebo do sily. Ja neviem, napríklad, povedzme, maďarský národ, hej, podľa mňa z obete proste automaticky ide do bojovnosti. Slovák a slovenský z obete ide do poníženia, do nízkej sebahodnoty. Čiže niekoho aj to zranenie môže zaktivizovať? Jasne, vždy je to aj spôsob, ako tam vznikajú nové kvality. Hej. A vravel si teda, že po, dajme tomu, 3-hodinovom stretnutí, kde sa pracuje so zraneniami duše, tak to vlastne vie instantne odísť, zmiznúť. Aké to má prejavy? Vidíš to na prvý pohľad na tých svojich klientoch? Veľmi často. Hej, veľmi často to vidím. A naozaj sa to prejavuje tým, že je tam tá bolesť úplne alebo čiastočne zmizne. Hej. Čiže poviem príklad, že keď niekomu uzdravíme zradu, tak on prestane mať ten hlboko nevedomý, ale neustály pocit ohrozenia. Keď niekomu uzdravíme opustenie, tak veľmi pravdepodobne sa stratí ten celoživotný smútok. Hej. Keď niekomu uzdravíme krivdu, tak sa viacej rozhýbe. Hej. Proste prestane byť taká tá sušená treska. Hej. Proste naozaj sa to prejavuje a je to také, ako keby si pustila malý kamienok z vrchu kopca a on sa pomaličky rozbiehal a nabaloval, až proste nakoniec sa treba zmení aj fyziognomia tela, hej, ktorá ukazuje na zranenia. Všeličo sa môže zmeniť. Tá metóda je hotová, ale stále pokračujem vo výskume nejakých pomocných metód, ktoré môžu doplniť, ak niekde to zranenie sa aj tak drží ešte zubami nechtami, čiže povedzme na nejakej tej veľmi vysokej úrovni sme to dokázali zmeniť, ale povedzme sa toho telo ešte drží alebo niekde vo vzťahoch, tak ešte stále vlastne robím výskum práce s tým, že čo ďalej, ak by to bolo treba, hej. Super. Tak ti to ide táto práca s klientami, môžem potvrdiť aj ja. A napriek tomu si sa rozhodol posunúť sa ďalej, čo je super. A od toho, ktorý, keď to tak poviem, dáva ryby k niekomu, kto učí loviť ryby, alebo nájde si poetickejší iný nejaký názov, ale od toho, kto dáva jeden na jedného vlastne tú starostlivosť, pre toho klienta, hej, k niekomu, kto vlastne je sám schopný sa o klientov svojich starať cez tieto tvoje metódy. To je asi taký ten celkom prirodzený stav, kedy najprv niečo človek skúša a potom sa to snaží učiť ostatných. Lebo ak chceš byť v niečom majster, tak skús to niekoho ďalšieho naučiť. Hej. To som hovorí, že ak chceš niečo vedieť, tak to začne učiť. Hej, čiže akože najprv si proste obuvník a potom začneš mať tých ľudí, učedníkov, ktorí sa u teba učia robiť topánky a až vtedy budeš naozaj ten majsterko, ktorý vlastne o tom vie veľa. Čiže tým, že vlastne tu človek posúva, tak vlastne si to ešte viacej a viacej do hĺbky musí premysleť, aby to dostal do slov, aby to nebolo len nejaké úrovni nejakých pocitov alebo nevedomých presvedčení. Hej.
Čiže táto fáza sa naozaj otvorila. Hej. Naozaj ma veľmi baví a mám z toho obrovskú radosť, keď vediem seminár a vidím, že tí ľudia sa dostávajú do toho hlbokého pochopenia, ktoré mňa tak fascinovalo, keď mi prišlo. Že ako to vlastne funguje. No vieš, čo sa hovorí, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa ukáže. Čo to znamená pre teba? Kto je pripravený žiak? Komu by si teda rád toto zveril, toto naučil? Pripravený je podľa mňa ten, kto má volanie. Koho to oslovuje. Kto napríklad pozerá náš rozhovor a povie si, toto by som chcel skúsiť. To je niečo, čo ma priťahuje. A ja som to tak vždy sa nechal viesť takým volaním. Pripravený je ten, kto má tú potrebu pomáhať, ale možno aj bez potreby pomáhať, ak má potrebu získať novú kvalitu, nový pohľad, hĺbšie pochopenie. Lebo naozaj po seminári príbeh tí ľudia zrazu začnú rozumieť tomu, čo sa im v živote deje. Bez akéhokoľvek pozlátka, bez, ako sa povie, že bez ručníku. Hej, je to naprv, vieš, ako to funguje, vieš, ako funguje ľudská psychika na úplne tej najsurovejšej verzii. Hej. To znamená, že vlastne všetci, ktorých to zaujíma, že by chceli vedieť viacej, aby chceli rozumieť, ako funguje človek. A každý, kto má napríklad pocit, že by chcel pomôcť. Každý, kto si myslí, že sebe potrebuje pomôcť. Lebo to je liečivé prejsť aj týmto seminárom aj pre človeka, ktorému sa dejú veci, s ktorým mu nikto iný nevie pomôcť. To všetko sú možní adepti. Vravel si, že si mal skvelých učiteľov. Niektorí ešte stále sú tu, niektorí už nie. Ale zahrajme sa, keby si mohol vybrať historicky hociakú postavu z dejín, koho by si chcel, aby bol tvojim žiakom? Aby bol môjim žiakom? Áno. Keby si tak vyskladal tú skupinku, nech sú aj traja. Ja neviem, či mám na tú otázku odpovedať, lebo môže to vyvolať veľkú kontroverziu. Je to na tebe. Ja to teda poviem, ale chcem tým povedať, že to není prejav pýchy alebo nejakej nadradenosti. Skúsim to vysvetliť. Ja by som chcel, aby môjim žiakom bol Jung. Junga som študoval, pozeral som sa, ako on sa pozerá na svoje veci a uvedomil som si, že bol absolútne, že neuveriteľne talentovaný, hej. A že keby som mu povedal niektoré svoje závery, kde som dospel, povedzme, trošku hlbšie v tom poznaní, ako funguje, povedzme, že na technickej úrovni to, čo on nazýval nevedomie napríklad, hej, tak podľa mňa by on z toho dokázal urobiť niečo ešte väčšie a ešte zaujímavejšie ako to, čo po sebe zanechal. Ale to je iba myšlienkový experiment, lebo nebyť Junga, nebol by som ani ja, lebo však tiež som z neho vychádzala a ja neviem, povedzme, som sa zaoberal laicky procesorientovanou psychológiou, ktorá tiež má u Junga korene. No proste každý odniekiaľ vychádzame, ale chcel by som, inak to poviem, chcel by som, aby môjim žiakom bol niekto takto talentovaný. Ja ťa sledujem a vnímam aj to, ako veľmi na sebe pracuješ, ako veľmi sa venuješ výskumu. A teraz, keby si mohol zaželať hocičo, čo by si potreboval, aby si mohol skúmať ešte viac, čo by to bolo? Aby si práve dostával sa k podstate veci, aby z toho niečo vzniklo, čo má reálny úžitok, použiteľný, môže to byť vlastne vyexpedované k ľuďom. Potreboval by som zosilovač. Zosilovač vo forme ľudí, potreboval by som viac ľudí, ktorí by išli, nasledovali túto moju cestu, lebo to je niečo, čo by mi zrýchlilo ten výskum. Hej, že naozaj ja som vďačný za ľudí, ktorí okolo mňa sú a je ich celkom dosť, ale keby ich bolo povedzme 10-krát viacej, tak by tie závery boli rýchlejšie. Dneska ten výskum, napríklad, že dneska máme letné obdobie, hej, že letné obdobie pre mňa býva celkom akože obdobie konkrétneho testovania záverov, hej, to niekedy bývajú celkom, veď vieš,
že celkom to na sebe testujem a potom sa z toho 2 dní akože zbieram, kým nájdem, ako to presne má byť, aby to proste bolo bezpečné a fungovalo. A ja si myslím, že tá energia toho záujmu a tých ľudí, ktorí by chceli ísť touto cestou, by vlastne posunula ten vývoj do rýchlosti. Hej? Tak to by to bolo. Tá energia vedomia tých ľudí by vlastne zosilnila ten tlak na tie výsledky. Taký synergický efekt by sa ti zišiel. Toto som chcel aj zosilňovať, že? Áno. Hej. No a čo by bola taká kľúčová myšlienka a z tohoto dnešného rozprávania, čo by sme si mohli všetci odniesť a reálne prakticky uchopiteľné, použiteľné už dnes? Podľa mňa tá myšlienka znie tak, že to, čo sa človeku deje, sa dá vysvetliť, dá sa to uchopiť a poňať a všetko má svoje riešenie. Že tá nádej tam stále je a žiari veľmi silno, hej, stačí sa na to pozrieť. Že naozaj to je to, aj pre človeka, ktorý povedzme nás iba dneska prvýkrát vidí, tak to, čo mu chcem odkázať, je, že máme riešenie, máme proste pohľady a poznanie. To je ono. Akože, máme vlastne to poznanie, ktoré napríklad mňa zbavilo strachu z chorôb. To je to dôležité. Hej. Mňa zbavilo strachu z, neznámych dôvodov pre úzkostné stavy. Hej. Mal som ich. A dneska viem prečo. A viem to proste bez toho, aby som musel na to brať lieky. Viem si pomôcť. Hej. Viem, ako vznikajú tie choroby, ktoré sú vážne, tzv. Zákerné spoza rohov. Hej. Nebojím sa ich. Nebojím sa ich ani ja, ani moji blízky, ktorí so mnou proste tú moju životnú púť zdieľajú. A viem, ako fungujú vzťahy. Proste celkom sa na seminárových dňoch akože smejeme, že naozaj viem zahrať, ako proste vznikne proste konkrétny konflikt a prečo a ako a vieme to rozobrať na drobné, to keby nakresliť mapu, že čo sa tam vlastne stalo a jak sa s tým pracuje. Čiže ten odkaz je vlastne nádej. Že máme poznanie, ktoré naozaj vracia nádej do života. A čo my potrebujeme urobiť, aby sme sa k tomu poznaniu mohli dostať? Dnes je ten kanál prostredníctvom seminárov, ktoré robím. Prostredníctvom seminárov, na ktorých osobne učím. A v budúcnosti to podľa mňa bude tiež aj prostredníctvom seminárov, kde možno nebudem učiť len ja, ale budú to učiť aj moji nasledovníci a potom kníh. Ale dnes sú to semináre a dnes sú to semináre rôzneho typu. A aj tie také intenzívne, niekoľkodňové, ale napríklad tie, ktorých sa zúčastňuješ aj tí, že sú raz mesačne, kde sa vlastne ukazujú tie ďalšie posuny a vlastne sa rozprávame o tých veciach, kde sa nachádzame. To je to, kde sa to dneska dá uchopiť. Keď ťa stretnem o 5 rokov, kde budeš? Čo budeš? Stretnem ťa na kavičke s tvojou knihou alebo budeš prednášať pred tisíckami ľudí, to len tak si to kreujem pre teba, alebo budeš mať už mnoho absolventov, ktorí budú pracovať s ľuďmi. Kniha tam niekde do tých 5 rokov moja, ako ja, aby som jej bol autorom, tam niekde je. To si myslím. Určite by som rád a s odvahou išiel aj do toho, že by som šíril tieto svoje závery tých mojich výskumov, ktoré sú celkom veľké, nie je to len o terapii. A to by som tiež rád. Uvidíme, že ako to vlastne bude fungovať, lebo ten svet si ide svoje. A či ja budem mať tú príležitosť, neviem, ale v každom prípade ma nádej, že ako človeka, ktorý bude stále robiť výskum a stále sa bude snažiť z neho robiť závery pre praktický život, lebo to je to, čo považujem za úplne základnú vec, že filozofia je dobrá, ale aký to má význam v praxi, hej? Alebo paradigma vzniku vesmíru je dobrá, ale aký to má pre nás význam dnes, hej? Preto som vlastne, napriek tomu, že som skúmal z veľkej diaľky, nakoniec vytvoril metódu, ktorá sa dá použiť dnes.
Hej. Čiže takého človeka tam nájdeš. No ako sa ti sedelo na tejto stoličke a na tejto strane v tejto roli? Ja si myslím, že to bol pre mňa, alebo nie, cítim, že to je nádherný zážitok a že rád by som si to zopakoval. A ak mám niekoho takého talentovaného ako si ty, ako takéhoto moderátora, tak budem za to vďačný aj na budúce. Veľmi rada. A ďakujem aj ja. Aj ja.